ich nezastal, pretože nie som Žid. Potom si prišli pre Rómov, ale ja som sa ich nezastal, pretože nie som Róm. Potom si prišli pre homosexuálov, ale ja som sa ich nezastal, lebo som heterosexuál. Potom si prišli pre chorých, ale ja som sa ich nezastal, lebo vtedy som bol zdravý. Nakoniec si prišli pre mňa a nebol tu už nikto, kto by sa ma zastal. Nebol tu nikto, kto by sa ma zastal.